Kúria rodu Bodkovcov. História tohto rodu siaha hlboko do 15. storočia. Z prešporskej stolice sa postupne rozširovali a usádzali aj v tekovskej stolici. Niekoľkí z ich početného rodu sa usídlili aj v susedných malých Vozokanoch, kde sídlili v 2 kaštieľoch, a jeden príslušník ich rodu u nás v Kúrii v Nemčiňanoch. Tu mal sídlo najmladší syn Ladislav 1832 až 1882 s manželkou Máriou Kerendl. Posledným z majiteľov majetku bol Edmund Bodka. Všetci sú pochovaní v rodinnej hrobke na najstaršom historickom cintoríne pri kostole. Po znárodnení v roku 1948 Kúriu získala obec a v roku 1949 v nej zriadila materskú školu tzv. Úvodu, ktorá bola jednou z prvých v okrese v povojnovom období. Po preložení škôlky Kúria aj s priľahlým parkom chátrala a stihol ich ten istý osud ako kaštieľ Kostolániovcov. V 70. rokoch minulého storočia bola zbúraná. Možno nebolo potrebné až tak veľa na jej záchranu a mohla ďalej slúžiť na spoločensko-kultúrne potreby obce. Žiaľ, kompetentní rozhodli takto. Škoda.